možnosti firmy, akým spôsobom kontrolovať používanie osobných údajov a kontrolovať zamestnanca, akým spôsobom s tými údajmi pracuje, sú obmedzené. To znamená, ak chce firma zabrániť zneužívaniu osobných údajov, nástroje na monitorovanie, kontrolu musia byť primerané účelu, ktorý tým firma sleduje, a zároveň kontrolné mechanizmy nesmú byť použité bez súhlasu zamestnanca, bez vedomia toho, že sú používané. Chcem zdôrazniť, že skryté monitorovanie zamestnancov nástrojmi je možné len vo výnimočných účeloch a opäť zdôrazňujem, musí byť primerané účelu, na ktorý sa vystavuje. Čo tým chcem povedať, alebo aký je dôvod, že to zdôrazňujem? Existuje niekoľko situácií, kedy by sa chcel zamestnávateľ brániť tomu, aby jeho zamestnanec používal v práci, v pracovnom procese pracovné prostriedky typu počítač, mobil alebo iné zariadenia na súkromné účely a nielen na pracovné účely. A zamestnávateľ v podstate nemá možnosti, ako tomu zabrániť. Príklad. Ak zamestnanec používa súkromný počítač a mailový systém na to, aby komunikoval okrem pracovných povinností aj s inými ľuďmi, s rodinnými príslušníkmi, alebo si vybavoval svoje súkromné problémy, zamestnávateľ nemôže využiť a nemôže to zamestnancovi zabrániť v tom používaní, nemôže kontrolovať obsah týchto mailov. Čo to v konečnom dôsledku môže znamenať? Nedávno som bol na jednej konferencii, kde niekoľko firiem prezentovalo výsledky tzv. Sociálneho inžinierstva. Základným princípom tohto spôsobu útokov na informačný systém je získanie údajov o informačnom systéme priamo od zamestnanca. Môže sa tak diať mailovou komunikáciou, priamým telefonickým kontaktom. Ochranou voči takýmto útokom by bolo mať možnosť prezerať si maily, skenovať tie maily a vidieť obsah tohto mailu, prípadne sledovať obsah telefonickej komunikácie. V súlade so zákonom, so zákonnými podmienkami som presvedčený o tom, že zamestnávateľ, keby takýmto spôsobom monitoroval komunikáciu zamestnanca, mailovú, elektronickú alebo inú, tak by porušoval zákon. Tým spôsobom ale nedokáže preventívne pôsobiť proti útoku na informačný systém a vo svojej podstate aj chrániť osobné údaje, za ktorých ochranu je v zmysle zákona a v zmysle bezpečnostného projektu zodpovedný. Ak zamestnanec spracováva svoje štandardné úlohy a popri tom ich môže vykonávať aj pre tretiu stranu, zamestnávateľ má minimálne možnosti, ako môže ísť na počítač a skontrolovať jeho prácu a prehľadávať jeho súbory, pretože by mohol byť obvinený, že porušil jeho právo, to znamená, prezeral a kontroloval jeho osobné údaje. A som presvedčený o tom, že potenciálny spor zamestnanca a zamestnávateľa by vyhral zamestnanec. Ďalším príkladom môže byť sťahovanie nelegálneho softvéru, sťahovanie pornografie a podobne. Zamestnávateľ nemá možnosť nasadiť na takýto počítač monitorovací softvér, nemá možnosť kontrolovať obsah takejto komunikácie. V podstate možnosti detekcie takýchto nelegálnych aktivít na počítače sú len nepriame. Možnosti ochrany zamestnávateľa sú minimálne a možnosti využitia bezpečnostných systémov na kontrolu aktivít zamestnanca sú veľmi obmedzené. Chcem upozorniť špeciálne na problematiku BIOD, to znamená Bring Your Own Device, vo firmách, ktorá je v súčasnosti veľmi preferovaná z toho dôvodu, aby firma ušetrila náklady. Ak hovoríme o osobných údajoch, ja tie osobné údaje rozdeľujem do dvoch kategórií. Sú to osobné údaje, ktoré firma potrebuje na to, aby dokázala zabezpečiť svoju funkcionalitu. To znamená osobné údaje, ktoré vyžaduje od nej zákon, ktoré vyžaduje, ja neviem, pracovná zmluva a podobne. A sú to osobné údaje, ktoré zamestnanec prinesie do firmy
nazvime to vo svoj prospech alebo pre svoje potešenie, pre plnenie si svojich súkromných aktivít. Zdôrazňujem, že firma zodpovedá za ochranu obi dvoch kategórií týchto osobných údajov a v prípade, že by došlo k zneužitiu osobných údajov, či tých, ktoré vyžaduje firma, to je z tej prvej kategórie, alebo tých, ktoré si tam doniesol zamestnanec, bude za ochranu týchto osobných údajov zodpovedná firma. Pri tak spomínanej problematike Bring Your Own Device do firmy, firmy síce ušetria náklady na obstaranie týchto zariadení, ale na druhej strane stanú sa zodpovedné aj za ochranu údajov, ktoré si na mobilných telefónoch, mobilných zariadeniach ďalších doniesie zamestnanec do firmy. Čo to znamená? Politiky bezpečnostné doporučujú, aby sa vytvorili napríklad samostatné adresáre pre súkromné osobné údaje, súkromné údaje a firemné údaje. Zamestnávateľ nemôže vymazať z takýchto zariadení súkromné osobné údaje, nemôže do nich zasahovať, nemôže ich nejakým spôsobom kontrolovať. Niekedy nájsť rozdiel medzi údajom, ktorý je používaný súkromne, a v súkromnej záložke a vo firemnej záložke ťažko rozlíšiť. Ako by teda mali postupovať firmy a čo by mali robiť preto, aby z jednej strany splnili požiadavky aktuálneho zákona, aktuálnych požiadaviek zákona a zároveň, aby sa nedostali do jeho rozporu, do rozporu s týmto zákonom. A zdôrazňujem, že niekedy je to veľmi ťažké a bude to veľmi drahé. Spracovať bezpečnostný projekt je prvý krok. Nasledovať by mali ďalšie aktivity. Predovšetkým doporučujem, aby firma pri používaní zariadení, pri využívaní informačného systému spísala so zamestnancom dohodu, ktorá upraví práva a povinnosti organizácie, zároveň práva a povinnosti zamestnanca, ktorý používa informačný systém. Vyžadovala napríklad alebo upozornila na to, že môžu byť použité takéto prostriedky, ktoré budú kontrolovať jeho činnosť. Špecifikovala jednoznačne úlohy takéhoto systému a špecifikovala možnosti organizácie, ktoré bude vykonávať pri dohľade nad kontrolou informačného systému. Doporučoval by som vyhnúť sa používaniu zariadení typu Bring Your Own Device, to znamená súkromných zariadení zamestnancov v systéme. Obmedzila to z toho dôvodu, že v konečnom dôsledku náklady na používanie takýchto zariadení vzrastu povinnosti organizácie, vzrastu úlohy, ktoré z tohto vyplývajú, nielen pri ochrane vlastných osobných údajov alebo tie, ktoré potrebujú na svoju činnosť, ale aj ďalších údajov, ktoré zamestnanec donesie do firmy.